Vítajte pri ďalšom podcaste série Wow Women at Work Jobs with a Twist, kde sa rozprávame o ženách, o práci, o zmene smeru a taktiež napredovaní a nových výzvach. Veľmi pekne vítam Mišku Pevnú, našu hostku, ktorá vedie projekt Konečne za volantom a budeme sa rozprávať o šoférovaní, to je taký ten praktický aspekt, ale taktiež o tom, ako prekonať sám seba, ako vystúpiť z komfortnej zóny a nabrať odvahu. Miška, vítaj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Miška, začala by som teda hneď prvou otázkou, aby si nám porozprávala, čo bolo takým hlavným spúšťačom nápadu Konečne za volantom a čomu sa vlastne tento projekt venuje? Tak my sa venujeme tomu, že pomáhame ženám začať opäť jazdiť a prekonať vlastne strach zo šoferovania. A začali sme zhruba pred rokom, s tým, že som v tom bola sama. Aktuálne mám aj tým žien, ktoré mi pomáhajú. A tým spúšťačom bolo vlastne to, že ja sama som to potrebovala. Sama som bola žena, ktorá sa spravila vodičák na 18 ako darček od rodičov a potom som 12 rokov nemala ako keby tú možnosť šoferovania a za tých 12 rokov jednoducho tam vznikol ten obrovský rešpekt a veľká zodpovednosť a tak ďalej, čiže už som nemala odvahu si za ten volant opäť sadnúť. A dostala som sa do situácií, kedy som to už naozaj potrebovala. Mala som naskytnutú prácu, kde bolo treba šoferovať a taktiež som porodila deti a ťahala som ich proste v daždi, v kočiku k lekárovi pol hodinu a to už bol ten moment, kedy som povedala, že už to nie je iba o mne, ale už obmedzujem oveľa viac ľudí okolo seba. A hľadala som teda potom po internete niekoho, kto by mi pomohol v mojom aute. A nesla som ísť úplne do autoškoly, lebo jednoducho to prostredie v autoškole, necítime sa úplne komfortne my v tom. Nie sú nám dávané rady, ktoré by sme my pochopili a nie sú úplne akceptované naše pocity, emócie, ten strach. Tie potreby, ktoré A tie vlastne... potreby, ktoré máme ženy trošku iné ako chlapi. A tak som hľadala na internete, či tam nie je nejaký akože taký parťak, ktorý by naozaj v mojom aute ma rozjazdil a viac s pochopením a akceptoval to, ktoré trasy ja potrebujem ísť a že to potrebujem pomalšie a tak ďalej, ale nenašla som nič. Tak som sa teda rozjazdila s mojím mužom. A to bolo práve o tom, že on si musel kontrolovať dýchanie, lebo nádych bola hadka veľká a 3-krát sme sa skoro rozviedli a podobne. A aj ten čas si nájsť. Hej, logisticky to spraviť s tými deťmi tak, aby sme my mali v kľude proste čas na nejakú jazdu. Nie 10 minút v strede dňa. A rýchlo a deti ti plačú vzadu, alebo sa za nimi ponáhľaš domov, lebo ich niekto stráži a podobne. Takže, no ale nejako sme to teda dali nakoniec. Trvalo to asi pol roka. No a potom nastala ďalšia udalosť, kedy som ukončila pracovnoprávny vzťah v mojej práci. Dohodli sme sa v práci na výpovedi a už jednoducho po materskej som sa nemala kam vrátiť a ja som chcela od strednej podnikať, takže vždy mi chýbal nápad, teraz už som nápad mala, lebo som si presne povedala, že každý má nejakú kamošku, ktorá nevie šoferovať, pokiaľ nie si práve tá kamoška, čo som bola ja. Takže som v tom videla potenciál, založila som si živnosť a išla do toho. Áno, myslím, že veľa žien sa teraz v tomto možno aj našlo, že aké to je mať ten vodičák, ale pritom nejazdiť, túžiť po ňom, ale nevedieť, ako začať. Takže skvelý projekt, ktorý vlastne prinášate, okrem teda toho, že učím ťa šoferovať, prinášate vlastne aj to naladenie sa na to, alebo cítenie sa do tej ženy pri tých pocitoch, že pri tých prekážkach, ktoré vníma a navnímanie vlastne týchto strachov a prekonanie ich samotných. Ja som sa úplne stotožnila s týmto tvojim príbehom, lebo naozaj tie príležitosti a také tie očakávania, že čo to znamená jazdiť a mať tie skúsenosti a byť si v tom sebavedomí, tak to je niečo iné. Prečo si myslíš, že majú ženy väčšinou strach z toho šoferovania? Čo im v tom teda bráni? V čím sa stretávaš najčastejšie?
Najčastejší taký najväčší strach býva ten, že oni niekomu ublížia. Oni tam cítia veľmi veľkú zodpovednosť za zdravie a majetok iných, ani nie tak seba ako tých iných ľudí. S tým, že sa aj veľmi veľa stráši v spoločnosti. Hej, ako nemôžeme spraviť žiadnu chybu pri šoferovaní a ako je auto zbraň a ako musíme všetko sledovať a na všetko máme iba 1 sekundu rozhodnutia a tak ďalej. Čiže toto vyvíja obrovský tlak v tých ženách. Navyše taká nepodpora od manželov, otcov, inštruktorov v tých ranných časoch šoferovania býva tiež veľkým blokom vlastne pre tie ženy. Niektoré mi povedali, že dostali vodičák, spravili skúšky a inštruktor im povedal, aby nejazdili. Áno. Tak to sa trošku odporuje. Hej, že to sa dosť odporuje teda, ale im to zostane. Že oni si to zoberú ako mantru a oni jednoducho nezačnú, lebo vedia, že na to nemajú, lebo im to takto bolo povedané. A toto býva jeden z tých najväčších teda blokov, ktoré ženy majú. S tým teda, že oni keď sa nedostanú za ten volant hneď po 18, potom čo spravia ten vodičák, tak tam vzniká vlastne potom veľký časový priestor na to, aby oni stratili tú odvahu a skúsenosti, hej, že oni zabudnú. Oni majú pocit, že všetko zabudli, že nič nevedia a potom porodia deti, čiže tá zodpovednosť im zase oveľa stúpne, lebo už majú zodpovednosť aj za tie deti a už to nie je iba o tom, že oni keď si ublížia, tak si oni ublížili. Už je to o tom, že ich deti budú bez mami. Čiže ten tlak, tá zodpovednosť tam je obrovská. No to určite viem potvrdiť a s narodením detí vieme, aké to je, že nie všetky majú radi cestovanie a zažívame naozaj veľmi stresujúce situácie. Ja som si tým takisto prešla, kde to boli, aj keď to boli krátke úseky, tak to boli neskutočne stresujúce, lebo dieťa plakalo, nemalo rado to auto sedačku, nevidelo ma, nebola som poblízku. A vnímať teda bezpečnosť, auto, všetky tie dopravu a ešte aj to dieťa snažiť sa utišiť, tak to vie byť naozaj, pokiaľ nemáme ten komfort v tom šoferovaní, že toto mám maličku, tak to sa stane jednou veľkou katastrofou. Myslím, že to majú muži inak. Teda spomenuli sme, že ženy, teda keď sa nedostanú hneď k tomu šoferovaniu, keď získali ten vodičák, vidíš tam teda možno, že aj tie rozdiely, že u mužov táto prekážka nie je? Že často oni sa teda dostanú k tomu šoferovaniu ľahšie ako my? Skôr to vidím práve v tom, že oni v 18, keď dostanú ten vodičák, tak je to vlastne v tom, že synovi požičam auto, však syn ide, on vie, ale dcéra nepožičam to auto, hej, alebo aj tá dcéra má ako keby inde ten mozog, to nazvem, hej, tú zodpovednosť, že vypýtať si od otca auto nie je také jednoduché a cítia zodpovednosť práve za to auto, hej, že rozbijú jedno jediné auto v rodine, že tam je tiež akože taký tlak, ale už ten stereotyp, hej, že synovi auto požičiam a dcére nie. S týmto sa viem takisto stotožniť v tomto prípade, lebo takisto som mala po získaní teda vodičáku, kde nám odporúčili, že jazdíte len lokálne trasy, teda od policajtov, keď sme dostali ten vodičák, boli sme tam v skupine samé ženy vtedy. Mala som rešpekt si vypýtať to auto, aby som išla na nejaké stretnutie alebo nákup určite. Myslím, že ho mal aj môj otec. Dať mi to auto a skôr som jazdila naozaj také bezpečné trasy s ním. Ale situácia sa zmenila, keď som prišla vlastne do Bratislavy študovať a našla som si svoju prvú alebo druhú brigádu, kde teda chceli, aby som aj šoférovala a okrem otázky teda, že máte vodičský preukaz, kde som povedala áno, jazdíte, tak tam som trošku tak zastala, že nie veľmi často a teda povedali mi, že fajn, ale že tu bude potrebné jazdiť a teda čo ak tú prácu chcem, tak budem musieť jazdiť a to bol teda naozaj taký push pre mňa, že tak tu jazdiť musím sa to naučiť, musím nabrať tú odvahu. Bolo to veľa stresu, bolo to veľa rešpektu, kde naozaj z tej denné náplne práce bolo tá jazda do Petržalky z Ružinova pre mňa najväčší challenge. Zistiť si tú trasu, nebolo Google Maps, správne zaparkovať, pozdĺžné parkovanie všade bolo, skoro to bolo naozaj taká praktická škola, ale ja som bola hrozne rada za túto skúsenosť. Vlastne, keď som skončila školu a mala toto 2-3-ročné jazdenie, tak ja som sa cítila oveľa komfortnejšie jazdiť a keď prišli potom aj deti a podobne, tak to bolo naozaj veľké plus. A nebyť tohto možno, tak ja neviem, kedy som sa tu naučila možno jazdiť tak komfortne, ako to je teraz.
Takže ďakujem ti pekne za zdieľanie a veľmi sa s tým stotožňujem, hoci toto naozaj nebolo ani dohodnuté, ani sme nevedeli, ale som nevedela, že tak majú možno, že aj iné ženy. Často si pamätáme možno skôr tie negatívne zážitky z toho šoférovania. O tom sme sa tu bavili aj pre touto diskusiou, že utkvie nám teda v ženách tá spomienka, ktorá bola skôr možno tá negatívna, ako to, že sme už to veľakrát zavládli. A ja si naozaj pamätám na Bajkalske, ako naraz vytrúbili doteraz, hoci je to už 15 rokov. A keď idem touto križovatkou, vždy si na to spomeniem, ako som neskoro zareagovala na semafor. A pritom naozaj to bolo už veľmi dávne a jediná situácia takáto, ale pamätám si doteraz, takže... Áno, a toto presne aj babi mi hovoria, že vieš, Miška, presne v tejto križovatke sa mi na autoškole stalo toto. Hej, a to sú presne také tie chyby, čo sa ti stanú iba raz v živote a potom si na ne dáš vždy pozor, alebo budeš tú križovatku jednoducho nejakým spôsobom obchádzať a nepôjdeš do nej. Radšej si tú Bajkalsku obídeš inokadiaľ alebo tak. Mňa napríklad, som mala niečo podobné, ale mala som to na Trnavskom mýte, kde som zabačala doľava a tam máš proste 2 alebo 3 pruhy. A prešla som jednoducho z jedného pruhu do druhého, takže nevšimni si, že máš držať pruhu, hej. A odtedy mám proste v hlave, že sa vždy musím držať vo svojom pruhu a to sú presne tie situácie, ktoré ťa naučia a pamätáš si ich celý život, hoci je to 15-20 rokov. A ženy majú presne tieto isté, že presne mi vedia povedať situáciu a moment, a čo mali oblečené pomaly na sebe všetko. Ale už to nikdy viac neurobia. Muži to asi takto nerozberajú, však tí to asi neriešia, aj keď sa im niečo stane. O toto máme teda ťažšie, lebo to my máme možno, že s takým väčším. Toto neviem, ale nadviazala by som na to, čo si vlastne povedala, že si to pamätáme, hlavne tých trúbičov, hej, alebo tieto situácie si pamätáme. Aj presne, keď ťa niekto vytrúbi, tak alebo ťa nejako omyšičkuje alebo niečo, tak si túto situáciu zapamätáš oveľa viac. A máš pocit, že všetci sú takí a teraz každá jedna jazda je hrozná. Ale ty si nevšimáš vlastne tých 1000 aut za ten deň, ktoré sa vlastne išli okolo teba a nič sa nestalo, že boli milí. Hej, že neriešili ťa, že proste išli si svoje a ty si nevšimneš, lebo to je prirodzené, to je samozrejme. Čiže sústredíš sa iba na to zlé a práve tam treba otočiť ten mindset a začať si všímať na tých jazdách aj ako spolujazdec. Že vlastne koľko aut išlo okolo nás a všetci sú v pohode. Pohode s nami. Ja by som sa spýtala, a prídu ženy k vám teda na túto jazdu, že si dohodnú 5 jazd. Vnímaš už teda, ako to vnímaš? Vidíš tam rozdiel už možno, že po prvej jazde, po prvom stretnutí? Ako to prebieha? Tak klientka naša si u nás objedná nejaký balík cez web, s tým, že ja jej pošlem nejaké prvotné informácie, prepojím ju s parťačkou našou, kde sa ďalej dohadujú na termínoch a nejakých ďalších veciach, ktoré potrebujeme. A potom vlastne čaká na tú jazdu a my si ešte deň predtým potvrdzujeme jazdu. A tam býva krásny obrad s tým, že keď sa večer napíšeme, hej, že zajtra platí tá jazda, joj, áno, už sa bojím. Hej, väčšinou odpoveď. A my prídeme potom na tú jazdu a väčšinou sa tak akože z počiatku rozprávame o tých strachoch, povieme si o tom, ukludníme tú situáciu, povieme jej, ako s nimi pracovať a tak ďalej, preberieme si celé auto, všetky gombičky, páčky, úplne že najhlúpejšie otázky, hej, v úvodzovkách sa nás môžu spýtať. Tam my vidíme tú dôveru, že OK, že fakt sa na nás obracia s takýmito vecami, že je to výborné. Čo by sa muža nespýtala, čo by radšej? Nespýtala a potom niečo pojazdíme. Bude to po parkovisku alebo nejaká krátka trasa, keď už zvykne jazdiť, prípadne väčšinou parkujeme, aby sme to mali vyriešené ako prvé, lebo darmo niekam prídeš, keď tam chytíš paniku, že a teraz čo ideme zaparkovať. Takže parkujeme a už pri tom parkovaní proste vidia a tešia sa, hej, že wow, že zaparkovala som a tak ďalej. A celé to od nich tak opadne, aj ten náš prístup, keď vidia, keď nás poznajú, tak potom, keď skončí tá jazda, tak už to nie je o tom, že joj, no zase ďalšia jazda bude na budúce, ale joj, už sa teším na ďalšiu jazdu. Že tá radosť za hodinu. Toto sa stane za hodinu. To je obrovský obrad. V tom prístupe alebo v tom tie očakávania sú úplne už niekde inde a je tam doslova radosť oproti tomu strachu. Tak to je skvelé, že sa to dá dosiahnuť takýmito, možno pre niekoho malými veciami, ale tak dôležitými pre nás. Čo teba na tom najviac baví? Čo ťa najviac fascinuje na tomto tvojom projekte? Asi táto radosť. Asi táto radosť, že naozaj za veľmi krátky čas dokážeme tej žene zmeniť celý život.
My jej dáme takú veľkú slobodu a ona si to teraz akože neuvedomuje. Hej, ona tam má ten strach zo šoferovania, ona tam má teraz ten strach zo šoferovania, ale ona nevidí to, že za mesiac môže ona šoferovať. No. A my jej to vlastne ukážeme, veľa babám stačia 4 jazdy, keď majú automat. Keď je to s manuálom, tak občas 6, hej, ale za tie 4 jazdy už si zajdú nakúpiť. Zajdú do škôlky pre dieťa, na krúžok k lekárke, čo sú väčšinou krátke trasy do 10 minút, ale pre nich je to strašne veľa. A strašne oslobodzujúce. Už len to, že si idú vyzvihnúť ten balík do pakety. Alebo do nejakého boxu, hej. No, tak to určite táto závislosť je už niekde úplne inde. Som si sebestačná, viem si vybaviť, viem si nakúpiť, viem si vyzdvihnúť a je to určite úplne iný komfort. Najmä keď máme aj deti a väčšie nákupy a podobne. Stretávaš sa ešte niekedy s nejakými takými predsudkami voči tomu šoferovaniu u žien, že tak to vidno, že tam žena šoferuje, alebo tam čaká dlho, že hovoria ti možno takéto skúsenosti ešte, alebo to už je teda dávno za nami a bolo to možno niekedy v minulosti. Aká je tvoja skúsenosť? Nebudem hovoriť, že sa s tým nestretávam, lebo ja to počúvam to od tých žien, ale nie je to úplne, že by sa to stalo teraz. Hej, že väčšinou je to z tej minulosti. A ešte poviem to, že vlastne ženy, ktoré sa rozšoferovali, ktoré mali dobrých inštruktorov alebo dobrých otcov, manželov, tak sa rozšoferujú s nimi vlastne a nepotrebujú mať. Čiže ku mne sa dostávajú práve tie ako keby najhoršie prípady, by som povedala, ale akože aj ženy, čo majú skvelých manželov, tak nevedia si to logisticky proste s tými deťmi poriešiť. Čiže je tých stereotypov, povedala by som, že menej. Vidno to aj na tej tolerancii zetiek na autách. Zetka, to sú tie začiatočníci jazde, taká nálepka. Áno, že možno 6-10 rokov vyhrotenejšie, hej. 60 rokov dozadu to bolo také vyhrotenejšie a oveľa viacej sa trúbilo na zetka a bolo to na cestách oveľa nepokojnejšie, ako mi príde teraz, že teraz mi to príde veľmi tolerantné. Rešpekt na tých cestách voči týmto začiatočníkom? Celková si spoločnosť je taká tolerantnejšia, by som povedala, voči tomuto. To je skvelé počuť. Áno, ale v Bratislave. Hej, že možno tak naša skúsenosť je, žijeme tu, takže naša skúsenosť je z Bratislavy, možno je to tak aj inde, ale nevieme to možno tak porovnať. Áno, a akože toto mi aj presne klientka hovorila prednedávnom, asi 2 mesiace, 2 týždne dozadu, že bola na východe 3 týždne, ona sa tu teraz učila jazdiť so mnou vlastne a išla na východ a tam aj jej manžela vytrubovali, lebo išiel, ja neviem, pomaly do križovatky, alebo čo, lebo to tam nepoznal. Hej, čiže ona tam ani nenabrala tú odvahu proste tam šoferovať, lebo tam sa trubilo proste extrémne. A v Bratislave sa nám stalo možno raz za 8 jazd, že by ju vytrúbili. Čiže je tam ten regionálny rozdiel určite, ale tie stereotypy tiež idú tak akože do úzadia. Myslím si, že už je to dosť vyeskalované z našej ženskej strany, že sa veľmi tlačí do toho, že nechajte nás, my vieme šoferovať. Určite, veď poznám asi v v mojom okolí teda naozaj strašne veľa žien šoferuje. Skôr tie, ktoré teda sa stretnú, že nešoferujú, snažím sa im povedať všetky tie bonusy toho šoferovania a takisto ich motivovať, aby si takto uľahčili život. Takže je to určite prínosom do našich životov. Váš projekt má okrem teda týchto benefitov, ktoré sme menovali, či už naučenie sa alebo rozšoférovanie sa znova, keď už mám ten vodičák, teda, ale som nejazdila, teda nie je to, že získanie vodičského preukazu, ale takéto rozjazdenie sa. Ďalej okrem tej podpory, ktorú získava klientka, ja z toho cítim aj taký komunitný rozmer akoby. Je to tak, že si možno buduješ alebo snažíš sa budovať aj nejakú komunitu, zdieľanie tých svojich skúseností, príbehov a také vzájomnej podpory aj medzi tými ženami? Áno, budujem komunitu cez Hero, čo je vlastne platforma, kde platíš nejaké predplatné mesačne. Aktuálne je to 8 eur a ty sa tam vlastne zaregistruješ a vidíš celý ten obsah, ktorý tam my dávame bonusový aj spätne, historicky. Sú tam obkecané jazdy po Bratislave, kde vlastne vysvetľujem, kde si na čo dať pozor a je to natáčané vlastne za otázku vodiča. Sú tam ďalšie typy minikurzy, ako pracovať s tými našimi strachmi, ako používať svetlá, hej, že stretávačky, parkovačky si veľakrát milia baby. Teraz pôjde von o tom, ako jazdiť v dvojitých kruháčoch podobne,
čo robiť pri škodovej udalosti. Čiže toho Mhm. strašne veľa. Plus, teda, pokiaľ ste v tomto Hero Hero, tak máte možnosť byť práve v tej komunitnej skupine ďalších žien. A ten nápad tam vznikol vlastne s tým, že z toho, že klientky mi hovorili, že majú pocit, že sú v tom samé. Mhm. Je, že presne toto, že oni majú kamošky, ktoré šoférujú a nikto ich nechápe. Že veď, hej, počuješ si vety typu, veď to nič není, veď ten automat ide za teba, hej, a čoho sa bojíš, veď to nič není, veď sadni a choď. Hej, že nemajú tam to pochopenie a práve preto vznikla vlastne aj tá skupina, kde si ženy zdieľajú tie svoje príbehy a zároveň sú inšpiráciou, motiváciou pre ženy, ktoré sa ešte neodvážili. A máme tam pár bab, ktoré písali pred pol rokom, že joj, babi, tak vám závidím, ja by som už chcela. A teraz začínajú vlastne písať, že dala som to, proste išla som na polnej ceste, hej. A to je obrovská radosť tam čítať. Že tam je také to súznenie naozaj tých naplnenia tých potrieb a zároveň aj podpory vzájomné, lebo to je hrozne dôležité. Či už máme nielen pri šoferovaní alebo v nejakej tej výzve, ktorej čelíme, ktorým že nám často aj ženy špecificky čelia možno, tým, že počujú to aj od toho svojho okolia, ako to zvládli, ako to prekonali, čo pre nich napríklad platilo, čo im pomohlo, tak to vie naozaj veľmi pomôcť táto podpora. Takže krásne, naozaj myslím si, že široký záber, ktorý prinášate s týmto projektom. Mne sa veľmi teším, že vznikol, že tento nápad ste dali. Čo by si možno na záver odkázala všetkým, ktorí nás počúvajú, dala nejaký taký osobný odkaz, keď stoja pred nejakým rozhodnutím, výzvou. Čo by si im osobne ty odkázala? Asi by som odkázala to, že najťažšie je začať. Lebo už keď začneš, tak už veci sa začnú diať. Aj pred podcastom týmto sme si hovorili teda vlastne, že ako začneme, že sme nervózne a tak, ale že sme si povedali, že čak začneme a nejak to už proste dáme, hej. A presne tak to bolo, hej, že začala si rozprávať, ja som začala rozprávať a už to pekne sme nadviazali a išli sme. A presne tak je to potom aj v tej zmene kariéry, hej, že ty rozmýšľaš rok a dám výpoveď a tá výpoveď je práve ten prvý krok, ten začiatok. Hej, že už keď ju podáš, tak už sa veci začnú diať. A takisto s tým šoferovaním. Spravíš objednávku a na tú objednávku tiež čakáme koľkokrát rok od tých báb, že mi napíšu pred rokom a správajú potom. Áno, lebo on je to naozaj veľký výstup z komfortnej zóny. Spravia objednávku a už potom sa tie veci dejú. Už sú v tom namočené. Už sa to bude proste diať, už to bude fajn. Čiže začať je najťažšie. Začať. Takže urobiť ten prvý krok, začať a veci sa budú diať. Ďakujem ti veľmi pekne, Miška. Rozprávali sme sa s Miškou Pevnou, autorkou projektu Konečne za volantom, kde učia ženy jednak nabrať sebavedomie pri šoférovaní a rozjazdiť sa. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Ahojte. Ahojte.